Zdravím priatelia, len prednedávnom sme vám predstavili absolútnu novinku v PD Performance a bola to najnovšia rada Mercedes-Benz GLC, ktorá sa u nás však dlho nezohriala, bola tu iba týždeň a našla si hneď svojho nového majiteľa. A tentokrát máme pre vás ďalšiu novinku, auto, ktoré ste u nás ešte nevideli, a je to Mercedes-Benz najnovšej triedy C-klase v prevedení All-Terrain. Ideme si k nemu povedať viac. C All-Terrain je určite elegantné, reprezentatívne, no najmä funkčné auto pre niekoho, kto má rád aktívny životný štýl. Doposiaľ sme All-Terrain poznali iba ako E-klasu, ale model V206 priniesol All-Terrain aj vo verzii C a najčastejšia otázka, čo nás prekvapí za týmito 5 dverami? Priatelia, je to 490 litrový batožinový priestor, ktorý má samozrejme sklápateľné zadné sedadlá do roviny, disponuje dvojitým dnom a v tomto prípade, alebo respektíve v aute, ktoré sa nachádza v PD Performance, sme vybavení aj obľúbenou doplnkovou výbavou a je to ťažné zariadenie. Pri tejto najnovšej generácii modelu C sa viacerí odborníci zhodli, že sa jedná o S-klasu pre mladých. U nás PD Performance toto nie je prvá skúsenosť s najnovším modelom V206 triedy C, ale je to prvá skúsenosť s prevedením All-Terrain. Avšak s tvrdením, že sa jedná o vozidlo, ktoré je menšia S-klasa pre mladých, to nesúhlasíme. Kožená prístrojová doska, príjemný drevený dekor v interiéri, ktorý naozaj doplňa charizmu tohto modelu. A samozrejme najnovšie technológie, ktoré nájdete v najnovšej generácii vozidiel Mercedes-Benz. To všetko toto vozidlo má. Tak čo vy na to? Za nás, tak ako vždy hovoríme našim zákazníkom, už len sadnúť a voziť sa. Takže priatelia, tento krásny All-Terrain nájdete už v našej ponuke a verím, že sa vám táto prezentácia vozidla páčila. Vidíme sa určite pri ďalšej a ďakujem za pozornosť. Čaute.